Dobré ráno. Je pondelok, 19. augusta. Moje meno je Diana a tak ako každý deň, aj dnes ti spolu s Albertom prinášame správy, na ktorých záleží. Zhrnieme aktuálne dianie od piatka. V dnešnom podcaste sa dozvieš aj o týchto témach. Ekonomický riaditeľ Slovenského národného divadla odstúpil z funkcie. Divadlo tak nemá vedenie. Fico chce odvolať Šimečku z postu podpredsedu parlamentu. V Európe sa šíri nebezpečná nákaza opičích kiahní. Slovenské úrady reagujú. Love Stream Festival, jeden z najväčších letných hudobných podujatí na Slovensku, sa začal v piatok na starom letisku vo Vajnoroch v Bratislave. Trojdňový Open Air Festival priniesol svetové hviezdy aj domácich interpretov na piatich pódiach. Medzi hlavnými hviezdami vystúpili americký rapper 50 Cent, britská speváčka Rita Ora a izraelský spevák Dennis Lloyd. V sobotu sa predstavil americký rapper Macklemore. Festival vyvrcholil v nedeľu vystúpením legendárneho holandského DJa Tiesta a DJského dua Dimitri Vegas and Like Mike. Okrem hlavného pódia bol v prevádzke aj Electronic Stage s populárnymi DJmi. Na festivale našli návštevníci množstvo stánkov s občerstvením a nápojmi. Tohtoročný Love Stream sa niesol v atmosfére plnej hudby, energie a nezabudnutelných zážitkov pre fanúšikov rôznych hudobných žánrov. Festival sa však nezaobišiel bez komplikácií. V sobotu večer sa na Love Streame odohrala dramatická situácia. Nad oblasťou sa prehnala búrka, sprevádzaná bleskami a silným dažďom, čo prinútilo organizátorov dočasne prerušiť podujatie. Tisícky návštevníkov museli opustiť priestor hlavného pódia a hľadať bezpečné útočisko. Prestávka trvala približne hodinu, počas ktorej sa ľudia ukrývali v autách a na blízkych čerpacích staniciach. Napriek nepriaznivému počasiu sa festival obnovil krátko pred 22. hodinou. Americký rapper Macklemore odvážne začal svoj koncert aj napriek pretrvávajúcemu dažďu. Napriek komplikáciám tak festival pokračoval. Hlavná hviezda sobotnejšieho večera, belgické elektronické duo Dimitri Vegas and Like Mike, bohužiaľ nemohla vystúpiť. Búrkové počasie spôsobilo problémy v leteckej doprave, čo znemožnilo ich príchod na Slovensko. Napriek tejto komplikácii sa organizátori a umelci nevzdávali a koncert si návštevníci užili v nedeľu. Pre držiteľov jednodňových lístkov platilo, že ich vstupenky boli akceptované aj nasledujúci deň. Slovenské národné divadlo sa ocitlo v zložitej situácii potom, čo sa v piatok ekonomický riaditeľ Matej Bošňák vzdal svojej funkcie. Dôvodom bola absencia štatutára po odvolaní generálneho riaditeľa Mateja Drličku, čo spôsobuje divadlu vážne problémy. Bošňák kritizoval nedostatočnú komunikáciu s ministerstvom kultúry a vyjadril neschopnosť predstaviť si ďalšie pôsobenie pod vedením ministerky Martiny Šimkovičovej. Prevádzka divadla je ohrozená, keďže divadlo nemôže podpisovať zmluvy s externými partnermi. Problémy nastali aj pri vyplácaní miest zamestnancom, ktoré sa nakoniec podarilo vyriešiť. Bošňák tiež upozornil na nejasnosti okolo opätovného vymenovania Niny Polákovej za riaditeľku baletu Esende. Ministerka kultúry Šimkovičová odvolala generálneho riaditeľa Drličku minulý týždeň, údajne pre manažérske pochybenia, čo Drlička odmietol. Nový poverený riaditeľ zatiaľ nebol menovaný. Situácia v Národnom divadle zostáva napätá a nejasná, čo vyvoláva obavy o budúce fungovanie tejto významnej kultúrnej inštitúcie. Opozičné strany Progresívne Slovensko, KDH a SAS odovzdali podpisy na zvolanie mimoriadnej schôdze Národnej rady. Ich cieľom je vyjadriť nedôveru ministerke kultúry Martine Šimkovičovej a ministrovi spravodlivosti Borisovi Suskovi pre ich kroky v rezortoch. Podľa rokovacieho poriadku musí byť schôdza zvolaná do 7 dní. Ministerka Šimkovičová vníma tento krok ako bežnú súčasť práce opozície a považuje ho za pokus zamaskovať ich neschopnosť navrhovať pragmatické riešenia. Ministerstvo kultúry stojí za svojimi rozhodnutiami týkajúcimi sa Slovenského národného divadla a Slovenskej národnej galérie. Opozícia kritizuje Šimkovičovú za personálne zmeny v kultúrnych inštitúciách a tvrdí, že nemá predpoklady na výkon funkcie. Premiér Robert Fico však deklaroval, že nevidí dôvod na odvolanie ministrov, keďže podľa neho konali v súlade so zákonom. Šimkovičová má podľa premiéra právo na personálne výmeny vo svojom rezorte a naďalej zostáva sústredená na naplňanie cieľov rezortu kultúry. A to zďaleka nie je všetko. Ak dopočúvaš podcast až do konca, dozvieš sa, o koľko si ponovom priplatíš za streamovaciu platformu Netflix, ktorá zdvíha ceny.
Budeme sa venovať aj známej kozmetickej spoločnosti, ktorá po viac ako 135 rokoch vyhlásila bankrot. Premiér Robert Fico oznámil zámer odvolať Michala Šimečku z postu podpredsedu parlamentu. Dôvodom má byť údajné zneužívanie demokratických inštitútov na ochranu finančných záujmov vlastnej rodiny. Fico spája Šimečku s nadáciou Milana Šimečku, ktorá od roku 2020 dostala takmer 250 000 eur a má zabezpečené dotácie až do roku 2026. Ministerka kultúry Martina Šimkovičová a generálny tajomník Lukáš Machala na tlačovej konferencii kritizovali financovanie nadácie. Ide pritom o nezávislú organizáciu, založenú v roku 1991, ktorá sa venuje demokratizačným procesom a budovaniu občianskej spoločnosti. Líder progresívneho Slovenska považuje Ficov zámer za pomstu, za opozičnú prácu a nedávny protivládny protest. Šimečka zdôraznil, že tento krok vníma ako útok na politickú opozíciu a demokratické princípy. Napriek tomu deklaroval, že ho to neodradí od ďalšej politickej činnosti. V posledných dňoch sa opäť dostáva do pozornosti ochorenie opičích kiahní. Na Slovensku bolo od roku 2022 zaznamenaných 16 prípadov, pričom dva z nich sa objavili aj tento rok. Úrad verejného zdravotníctva spolu s Ministerstvom zdravotníctva situáciu pozorne sledujú. Ide o vírusové ochorenie prenášané zo zvierat na ľudí, šíriace sa najmä priamým fyzickým kontaktom. Príznaky zahŕňajú horúčku, bolesti a charakteristické vyrážky. Svetová zdravotnícka organizácia vyhlásila stav ohrozenia verejného zdravia medzinárodného významu. Znepokojenie vyvolal nedávny prípad vo Švédsku, kde bol prvýkrát mimo Afriky potvrdený nebezpečnejší variant klade 1. WHO očakáva možný výskyt ďalších prípadov v Európe. Medzitým Pakistan hlásil 3 nové prípady a Čína oznámila posilnenie monitorovania osôb a tovarov z rizikových oblastí. Netflix, populárna streamovacia platforma, oznámila zvýšenie cien všetkých svojich predplatných plánov na Slovensku. Ide o prvé takéto zvýšenie od vstupu spoločnosti na slovenský trh. Základný balíček zdražil o 1,5 eura na 9,49 eura mesačne. Štandardný balíček o rovnakú sumu na 11,49 eur a prémiový balíček o 2 eura na 13,99 eura mesačne. Spoločnosť odôvodňuje tento krok neustálým pridávaním nového obsahu a zavádzaním nových funkcií, čo zvyšuje prevádzkové náklady. Reaguje tiež na miestne trhové podmienky, ako sú dane a inflácia. Zmena sa najprv dotkne nových zákazníkov. Existujúci klienti budú o zvýšení cien informovaní v najbližších týždňoch. Toto rozhodnutie prichádza rok potom, čo Netflix zakázal zdieľanie účtov medzi viacerými domácnosťami. Očakáva sa, že niektorí zákazníci môžu prehodnotiť svoje predplatné alebo zvážiť prechod na lacnejšie alternatívy. Netflix však verí, že pravidelné investície do obsahu a zlepšovanie služieb sú kľúčové pre udržanie konkurencieschopnosti na trhu. Známa kozmetická spoločnosť Avon vyhlásila v USA bankrot. Firma, ktorá bola kedysi na vrchole, čelila konkurencii menších spoločností a jej model podomového predaja už v ére internetových objednávok nefungoval. Napriek tomu predaj v Európe, vrátane Slovenska a Česka, by mal pokračovať bez obmedzení. Na Slovensku Avon zaznamenal v posledných rokoch pokles zisku a tržieb. Avon, ktorý pôsobí na trhu už 135 rokov, čelil v minulosti rôznym súdnym sporom týkajúcim sa vedľajších účinkov produktov a zavádzajúceho marketingu. Napriek týmto výzvam spoločnosť zostáva piatou najpredávanejšou kozmetickou značkou na Slovensku a je známa svojimi charitatívnymi aktivitami v oblasti prevencie rakoviny prsníka a boja proti násiliu páchanému na ženách. Slovenské vojenské letectvo dosiahlo významný míľnik. Poprvýkrát vzlietla stíhačka EF-16 so slovenským pilotom nad našim územím. Tento let, ktorý trval viac ako 2 hodiny, zabezpečil slovenský technický personál. Slovensko je prvou európskou krajinou vlastniacou pokročilú verziu EF-16 Block 70. Tieto stíhačky sú vybavené najnovšími technológiami, vrátane špičkového radaru a dosahujú maximálnu rýchlosť vyše 2400 km za hodinu. Prvé dve stíhačky prileteli v júli a tretia sa očakáva v oktobri. Ďalších 5 by malo doraziť v roku 2025. Minister obrany Robert Kaliňák uviedol, že od roku 2025 by malo byť Slovensko schopné samostatne chrániť svoj vzdušný priestor. Dovtedy budú naďalej pomáhať susedné krajiny. Celkovo Slovensko objednalo 14 stíhačiek EF-16, ktorých dodanie sa kvôli pandémii oneskorilo. Viac informácií sa dozvieš na našom webe.
Vďaka Startitap máš prehľad o správach, na ktorých záleží.